Čaute, vítam vás u šiestej časti z našej Let's Play série na hru Far Cry 3. Dneska som sa rozhodol, že si dáme také skôr oddychové vedlejšáky. Budeme plniť moc hlavnú dejovú linku, že ako do mňa čakáte hlavnú dejovú linku, môžete túto epizódku preskočiť. Kľudne. Dneska budeme robiť také stanovišťa a nejaké vedľajšie misie. Takže tak. Ja či vidím prvú, ktorú som si asi dal. Taký tiger. Fajn. Loviť jednorožca. Nejakého. Zatiaľ ďal dosť krátkou. Hej, fajn. Patrné. Moja chyba. Dal som sa na druhý monitor zrovna. Nahrávame. Tu má byť Toxo. Rokovnicu to chce, hej, vymeniť. Fajn. To akože, počkaj, jedna rožca? Moment. Ja mám ako loviť jednorožca. No to ani jednorožec. Môžeme obísť opatrne. Nájsť jednorožca. Kde viem, ako vyzerajú jednorožci. Zase nemá byť moc veľký problém. Ale neviem, či myslel jednorožca ako jednorožca, alebo jednorožca ako niečo úplne iné. Tie krávy. To je podľa mňa dole. Keby som na tom, tam som bol takú jaskyňu videl, čiže to bude asi v nej typol. Krávy obidené. To je aspoň jednú rožec. Tak po ceste modrý list. Ideme po jednorožca. Okej, fajn. Ďalej, lepšie. Mexika has
Jednorožce tu nevidím. Kde ďalej máme ísť? Tu je nejaká... No ale ja som tam jednorožce nevidel. Takže neviem. Jaj! Ja som tupý. Volím vlastného búla s jedným rohem, nie s jednorožca. A ktorý má jeden roh? A tu bude henten v strede, hej. Podáme brakovnicou. Ty kokso, ten je odolný. O, darite mi batok na ktorý ste plný. Och, jojojojoj. Batok na kožist. Vyhodíme... Medveďa. Á. Archime nostali. Aby som šiel do... Kde sme teraz? Kde si kasme boli? Nie, tu je, tu sme, dobre. Idem vyprázdniť inventár. Mal iba časíka na výrobu, myslím. Peňaženky. Väčšiu peňaženku. Neviem, či to využijeme, ale... Prečo nie? Predávame všetko. To už necháme. Fajn! A tu ďalšieho máme. Ja ešte doplním muníciu a zoberiem si späť svoju samopál. Špuškuj, čo to som tu tam mal na tom istej brokovnice. Tne pušky. To som tam mal, he? Možno tu je nejaká táto. Keď som si tu to vzal. Takže to tu má aj tlmič. Máš? Jasné, že to má tlmič, okej. Tu si vezmem. Tam hore. Nič na ňu chceme určite. A nejaký kolimátor. Fajn. A to môžeme dať nejakú... O, super, dobre, tá žltá. Fajn. Mám rovno novú búchačku mám, ne? Mne sa kom páči. Gatame, okej. O, ja by som...
toto. No toto stanovište, čo je sem dole. Dáme toto a potom dáme to stanovište. Uvidíme, ako to na to bude časovo vychádzať. Je nejaké auto by to chcelo. Je tu nejaké auto niekde? Na blízku. No, tu to môžeme vôbec si zatvoriť, likviduj čo tam je. OK. To by šlo. O nie, počujem vlkov. Že by mi to nejak extra vadilo, ale... Ale... Tam dostať? Á, sraj na to. Tie autá? Tu, hej. Á, tu je jaskyňa, okej. Bude tá cesta tam. No tak to tam ešte skočíme. Bude asi chcet za štyrku si myslím. No jasné, to je štyrka. Sme sa mohli aj horom dostať. Žiadna chodba. Hej. Máme späť. Berme káru nejakú. Nejaká ktorú nikto nepoužíva tu není. No, my sa aj tak iba na nesedia. Ale, prajsov. Chceš plnúť? Fajn. Skočíme... Ano... Tam, ale na to stanovište. Tak sa tam dostanem ešte raz. Viem. Rovno doľava, doprava. Fajn. To som tak zamyslím, tak minimapu ani nepotrebujem. A tak som zaobočil ryti. Tak možno ju potrebujem. On je tupý. Vidím tu veľa zelené, čo si vezmem. Som si rád zobral. Bude hodiť na tom, keď budeme v nejakej horšej situácii, si môžeme vyrobiť potom lekárničku. Posledná. Fajn. Ale to asi viem, ktoré je, to je to, čo som tam chcel isto auto si v minulej epizódke dobrať. Viem, že to auto bohužiaľ bola vedľajšia misia. Fajn. Ja mám do ryti ísť.
A, třeba jsem kousek, ok. Prdele, já jsem zastavil na tom. Já, nie, chápem. To sú ako je, že nejaká táto. Závod, ne? Taký nejaký. Jasné. To nie sú akože zásoby choď a vyzdvihni a dolne späť. Ale závody akože choď autom a závod. Keď to vyhráš, že si akože zásoby. Fajn. To som nevedel, asi to kvôli tomu prehrám, ale aspoň budem vedieť, čo tu je. To nestíham. To zdržal na začiatku. OK, ešte raz. To ma nebude baviť tieto zásoby. Takže to je... Pohral som štvorku nedávno. Skúšal. Tam to bolo také... Trocha iný štýl. Tých zásob. Okej. To skôr do závody. Checkpoint, checkpoint, do checkpointu. Pozorné zásoby. Odkiaľ? A, turno stanovisko. O, tak to som ešte rád, že som si to dal. Rovno k stanovisku dovedlo. Kému, ktorý som ešte nedal. Paráda. To ti jebe, tam sú dvaja ťažko zbrojenci. To by mi... Byl zaujímavé, že či im môžem dať likvidáčku. By to malo ísť, myslím, že v týchto dovednostiach. Likvidace, nie likvidace. F-kom likvidace. Granátová likvidace, ťažko odenca, no. Aj pôjde, budem musieť najprv. Nevadí. To hodí, zberám. No, to je tiež dobré. Kreslo ty zdraví. Toľko ich ani nemám. Treba, čo očkaj to zadpím. Hladné pristáti. A. To sa hodí. Čo za tým. Vrtno dlouhé zbrané. To sa naučím. Už nemám tieto body. Fajn. Ťažko zbrojencov budem musieť dať. Tej štyrkami, hej. Á, to sa ale ide na stealth dať. Chill. Aj C4-ky sa dajú použiť pri stealthe.
patrne dojsť. Isté, či máme označených všetkých. Fajn, však tu viac sa nevidím, vyzerá, že máme všetky označený. A niečo ma napadlo, čakaj. Fajn, to bola riklovačka. Nevyšlo to si podľa plánu, ale... Ale vyšlo to celkom. Týchto prehľadávame. Máme dvoch a... nejaké truhličky. Koľko už točíme? A ešte máme čas. Je tá truhla. Aj pod vodou. Jason, do vody som chcel ísť. Fajn. Tu je nejaká misia vedľa, ešte tu môžeme dať podpúd. Niekto je raz, keď si doplním muníciu. Potom, že tu bude aj nejaký tento. Počítač. Možno aj nie. Myslím si, že by to zase ešte šlo na sluch bez problémov, keby sme dali... keby sme ich dali rechazovú likvidačku bez toho, aby ma odhalili. Sme jedného strelu a druhému dali likvidačku, chápete, že... Bomba, headshot, likvidačka z vrchu, to by bol dobrý... Dobrá taktika na stealth. Nepodarilo sa, nevadí. The outpost is ours, but if you want to truly help the Rucky out, you should check out the bulletin board. Alright, man, I caught off to. What's my patch on here? Post, but your work isn't done. Check out the bulletin board. Oh, na kuka robi to chcelo. Dobre, doniesli chlapci auto. Zabavuje sa. Potrebujem, haló! Duráci. Zajal som ešte... Môžem prehľadať ešte, nie? Môžem ich prehľadať. Raz. A ešte ich môžem aj... Ešte som to chcel popredávať. Budem mať plný tento batoh. Môžem takto ešte narýchlo. Takto, toto, toto. Fajn. A už nám aj spieva. Už som dlho tu nevidel tmu. Tamže rovno.
Čo to nie sú už náhodou tá misia? To no, je to celkom možné, ale... Neviem. To sa na miesto určení. Do riti, to je čurák. Kurník. Teraz. Teraz pozor na... na blízko. Takom skorej sieni. Stealth to je hneď lepšie. Môžeme po ceste aj nejakú zelenú zobrať. Prdka odolná. Prdá, to je tak na piču buchačka toto. To je pičovina. A to som mal kurva jak vedieť, že ho mám zabiť nožom. By mi to aspoň povedali. Boha, to je sračka. Nejakú normálnu buchačku? Je tu bude... Takám typkom na blízko, nech dobehnú. Dobre. Fajn. Nejakú... Prehľadané. Chce si nejakú normálnu buchačku vymeniť, lebo to je plná pičovia. To myslel, že OK, tlumič super, nejaká normálny napúška s tlumičem, ale tým, jak to strieľa po dávkach, až to je aj dosť slabé a otravné. Tu musíme zase po nejakú normálnu. Fajn. Nejaké rúhle. Hej. Skočím ešte to vytradovať. Možno skočíme po nejakú, nejaký iný vedľajšak. Dajte ešte nejaké stanovište. Jedno.
tradovať a vymeniť zbraň po stratu. Pučky. A nie automatická. A nič, vezmem si túto. Ach, okay. Joj. Špeciali to není žiadna taká nejaká. Videl na YouTube nejaký typek, podaral nejaké tieto lifehacky. On mal takú fénovú buchačku. Pušku mal, útočná puška. Pekne to mal tlmič, kolimátor a takom silné to bolo. Neviem odkiaľ to vzal. Čiže skočíme oslobodiť stanovište nejaké. Jedno, možno dve. Možno, že tie dve a... No, vidíme. No, však to môžeme dať trochu dlhšiu epizódku, prečo nie? Aj tak, tu nerobíme nič, žiadnu hlavnú diabolinku. Kapka nebol dobrý nápad. Dobre vedieť. Čo tam psa nejakého tam majú? Tak by len jedného tam mám hneď. Nejaké... To bolo čo to napredáva je. To ti pere? No, môžeme vyskúčať tie miny. Vypieme hen toho. Ešte jeden vedľa neho, okej. Mino nefunguje ti čo? We will not lose him again. Find him.
A, funguje, super. Mám rád. Nehyb sa. Dobre. Čokla, hej. A to už sa tam nebude problém. A čokla nám môžu odhaliť. Odhalil ma čokel. Chyba čokle, hej? Fajn. To asi nešlo spraviť bez odhalenia. Možno nejako hej, ale... Nie som, mám to bez odhalenia. Aj tak akože psi sa nepočítajú, okej, okay, to je dobré. To je cool. Ich. Poď už nich zoberám. Plníme muníciu a pôjdeme na ďalšie stanovište. Padne asi ešte niečo tam za kamerou potom. Ale tak... Je to, to nie je zaujímavé, tieto vedľajšáky. Tá truhla. Ja vonku je. To nemôže preskočiť okno do prele. Porke to pekne ide. 5K od všetkých. Ten to tu nevie. No jasné, počítač. Je skaj na trúhla, to je vonku, nie? To som ju tam videl, ale nebol som si... No jasne, to je. Je muníciu. Predávame čo si ká. Fajn. Druhý list predáme, to netreba. Karminový list tiež netreba. Zeleného máme dosť. Môžeme aj lekarničky rovno s ním spraviť. Neviem, koľko ich máme. A skočíme po toto ďalšie stanovište. By malo byť sem. Ale rovno po hlavnej, ok, chill. Oh, chlapci. Nechám ich tam, nech sa tam bavia. Naši? No to už je teraz jedno. Ja po mne nehodím molotov, tak to je jedno. Taký pocit, že idem špatne, ale to je iba, to je iba pocit. Ja som nachádzam. Nie, dobre, idem. Okej. Okay.
Vodička, čilik. Stanovište, ešte, he? Co tu môžeme vzrať? Co? Je nejaká cestička tajná. No to tak vypadá. Prehľadané. Headshot one. Okay. Headshot two. Pokiaľ posrať tých podoritý. No, paráda, posily. Som rád. A už. On bude viacej lootu. On tu bude určite asi také postily, že príde, ja neviem. Dvaja typci, čo sa zaseknú na skale. Potom je trochu stanoviska, nie? Minule. Á, nedosekli sa. To je pokrok. Absolutne netušia, kde som. Nejaký tento. Buťando. Tokle. Ten niekto ide. Podarí ti. To chce. Ný plán. Fajn. To by šlo. Prebijeme. Lutujeme si typkou. Taking care of the items listed on the bulletin board would really help us out. Okay, you trained for this. Vy zrazu si vylúčený. Tu jeden. Tu jeden ešte. Ich tu aspoň 5 bude minimálne, nie? Mohlo by byť. Á, Joker, jasné. Ďalší typek. To už vylúčený. Majú, á. To je nejaký Levhardt.
Má dobrú kožu. Batoh je plný. Že to bude, keď ho vrátim. Nemám muníciu. A ešte lekárničky vyrobíme. Mám za vykričníky. Hej. Vidíme toho cikra, čo tu je. Šokal tam je. Klapu vidím. Tam je nejaká truhlica. Ja si pamätám, tak tam bol ešte snajper. Hore. Ne? Po ňom tu už rozbuchačky ostali, okej. Snajper tu už není. To už odblekli. Fajn. To by som tam dneska ukončil. Čiže ak sa ti tejko páčilo, určite môžeš dať like, odber, prípadne pozdieľať, určite môžeš napísať niečo fajnového do komentára. A my sa vidíme zase u ďalšieho videa. Čaute!